Pekný deň. Viaceré domácnosti majú hlavu v smútku kvôli enormnému zdražovaniu v rámci mesačných zálohových platieb. O nič lepšie na tom nie sú ani stredné či malé podniky a rozhodne ani tie väčšie. O celej problematike a či vôbec budeme musieť predať za energie obličku, tak to už v tejto chvíli budeme riešiť a pýtať sa aj samotného predsedu Úradu pre reguláciu sieťových odvetví pána Andreja Jurisa. Pekný deň. Ďakujem, že ste prijali pozvanie do podcastu 24. Dobrý deň, prejme. Ďakujem za pozvanie. Moje meno je Nikola Richterová a som reportérkou televízie JOJ. Pán Juris, hneď prvá otázka na vás. Veľa občanov nevie, čo vôbec znamenajú regulované versus neregulované subjekty. Poďme si to teda ozrejmiť a čo kto kam patrí. Veľmi rád. Samozrejme, je to veľmi dobrá otázka, pretože pre bežného občana je veľmi ťažko sa orientovať vo veľmi komplikovanom a komplexnom svete energetiky. Takže uh, by som rád teda zdôraznil, alebo teda vysvetlil, že uh, my ako občania, ako domácnosti uh, z hľadiska dodávok elektriny a plynu sme všetci regulovaní odberatelia, Čiže máme nárok na regulovanú dodávku elektriny a plynu, kde cenu za túto dodávku elektriny a plynu stanovuje úrad URSO, tá inštitúcia, ktorú reprezentujem. V prípade tepla je to rovnaké, že domácnosti, ktoré bývajú v bytových domoch napríklad, ktoré sú napojené na tzv. diálkové vykurovanie alebo na odbornom žargóne centralizovaný systém zásobovania teplom, tak tam tiež regulujeme cenu tepla a tým pádom domácnosti sú regulovaní odberatelia. Môže to byť tak, že aj určitý maličký podnik bude regulovaným subjektom? Potom sú presne tak, sú tam ďalšie skupiny. V elektrine plyne sa nazývajú že zraniteľní odberatelia, v tom našom bežnom žargóne regulovaní odberatelia, kde sú také viaceré skupiny. V v tom pôvodnom tradičnom znení sa to nazývali, že malé podniky, ale boli to jednak živnostníci, malí, strední podnikatelia, ale napríklad aj verejné a neziskové inštitúcie, ktoré boli ohraničené veľkosťou spotreby. V elektríne to bolo ročná spotreba 30 MWh ročne a v, v plyne je to 100 MWh ročne. To, čo sa zmenilo v priebehu minulého roku, je to, že rôznymi legislatívnymi úpravami sa rozšírila práve táto skupina zraniteľných odberateľov, kde teda okrem domácnosti a týchto tradičných malých podnikov, ktorí boli ohraničení spotrebou. Tam pribudli zákonodarcovia, nám dali do, tých, do tejto skupiny aj zaredenie sociálnych služieb, napríklad rôzne nájomné byty, najmä teda pre sociálne účely, ale napríklad aj tzv. bytové kotolne, čiže keď mám nejaký bytový dom, vlastnú kotolňu na vykurovanie a, a teda výrobu a zohrievanie teplej vody a teda používajú na, na to napríklad plyn, tak aj títo, tieto bytové kotolne sa považujú podľa zákona za regulovaných odberateľov. Je tam jedna taká nová nuanca, ktorá minulý rok pribudla zmenou zákona, alebo viacerých zmenách zákona, že najmä tieto nové skupiny odberateľov, regulovaných odberateľov majú určitý termín, kedy sa musia prihlásiť o túto regulovanú dodávku. Mnohé z nich, tieto nové skupiny, boli donedávna ešte neregulovaní, čiže v podstate si nakupovali elektrínu, plyn na voľnom trhu. A teda boli asi, myslím, že tri termíny v priebehu roku. Posledný bol, že 31.12.2022, čiže vyslovený, že na Silvestra, kedy sa tieto nové skupiny zraniteľných odberateľov mohli prihlásiť u svojho dodávateľa milý dodávateľ, od budúceho roku, či na rok 2023, chcem regulovanú cenu elektriny a plynu. A vieme o tom, že mnohí sa aj prihlásili. Tým, že to bolo vyslovene že k záveru roku, tak teraz sa dávajú dokopy štatistiky, koľko ich presne je a teda akú spotrebu, či už elektriny, alebo plynu majú. Je možné, že mnohí o tom ani nevedeli. Tu sa dostávam k určitému prípadu a záležitosti, ktorú riešila aj televízia Jojina Skontaktoval občan, ktorý je teda malý podnikateľ, prenajíma v rámci Slovenska určité priestory materskej škôlke. Máme poznačené, že za celý rok mal spotrebu elektriny 7 MWh, po správnosti by mal patriť k regulovaným subjektom, avšak dodávateľ ho označil za neregulovaný. Čo s tým? Lebo on keď sa pýtal, že prosím vás, ako je to možné, a to si len overoval, chcel si naozaj uistiť v rámci infolinky dodávateľa, tak vtedy zistil, že údajne je nový klient, hoci je klientom 2 roky, aj napriek tomu je neregulovaný a teraz reálne nevie, čo s tým, lebo tie ceny sú enormné a nevie, ako to bude platiť. Takýchto otázok a prípadov sa nám vynára v priebehu myslím, že posledného roku dva, pomerne veľa a často kde teda tie rôzne pravidlá, ale hlavne interpretácia tých existujúcich pravidiel je pomerne rôznorodá v jednotlivých regulovaných subjektoch alebo teda u tých dodávateľov. Čiže dostávame podnety a teda tiež aj odporúčam, aby teda kdokoľvek má s týmto problém, aby poslal podnet na náš úrad. My to vždy prešetríme, takisto kontaktujeme daného dodávateľa a preskúmame teda tie okolnosti to jednoduché pravidlo, ktoré je napísané v zákone, a od ktorého sa to všetko odvíja, že teda ten má nárok, alebo ten odberateľ má nárok na regulovanú cenu elektriny a plynu, ktorý mal v minulom roku ten daný limit dodávky. Čiže tých 30 MWh v elektrike a 100 MWh v plyne. Je to však dané na odberateľa, čiže keď je nejaká firma, ktorá má viacero odberných miest, ktoré individuálne môžu splňať tento, tento limit, ale spolu tento jeden odberateľ, keď sa to sčíta pod jeho ičom ako, ako celková spotreba, nemusí splňať a tým pádom už teda nemá nárok, pretože zákon hovorí o odberateľovi ako subjekte odberateľa a nie ako teda odberné miesto. Takisto prirodzene sú rôzne ďalšie také detálnejšie pravidlá a nuancy, ktoré k tomuto uh, prísluchajú. My sme práve na základe minuloročných pomerne veľa mnohých podnetov prechádzame tieto pravidlá a postupne ich čistíme a hlavne zjednodušujeme, aby teda sa ľudia dostali, alebo hlavne teda firmy a inštitúcie ľahšie k tomu, že sú regulovaní odberatelia. Čiže naozaj odporúčam, pošlite nám prosím podnet, kdokoľvek má s týmto problémy. My to pozrieme a, a takisto aj vyzývame a snažíme sa teda vplývať na dodávateľov, aby boli maximálne ústretoví, hlavne v tejto veľmi ťažkej situácii energetickej kríze, aby vychádzali v ústretí odberateľom. Vedie si občania aj v týchto chvíľach pozrieť, či regulárne patria teda k regulovaným subjektom alebo nie? Je to napríklad na faktúre? Alebo ide? A, jednoznačne, nie je to napísané na faktúre, že nejaké slovíčko, alebo teda veta, že a, a, milí milý odberateľ si regulovaný. Každopádne si vedia pozrieť, ako majú cenu, ktorú im účtuje ich dodávateľ a môžu de, si to teda skontrolovať, že či majú teda účtovanú regulovanú cenu alebo maximálne regulovanú cenu stanovenú našim, našim úradom, alebo teda majú nejakú inú zmluvnú cenu z, dohodnutú s, dohodnutú s, dodávateľom. Ale opäť, že... A, Domácnosti sú automaticky regulovaní, firmy, inštitúcie, ktoré sú do tej spotreby, tak sú uh, automaticky regulovaní. Je prirodzene uh, hlavne v tých uh, na tých okrajoch tej spotreby uh, a pri niektorých špecifických prípadoch tam uh, nastáva určitá uh, rozdielnosť názorom medzi dodávateľom a odberateľom, či teda splňa alebo nesplňa a teda na to sme zase tu my, aby sme sa na to pozreli a rozhodli. Takže uh, toto sú také nejaké základné, základné pravidlá, prirodzenie pre bežného odberateľa firmu, ktorá teda prirodzene má teraz, alebo teda celkovo má plné ruky starosti so svojím hlavným biznisom. Význať sa v tejto veľmi ťažkej problematike je, je, veľmi ťažké. Ten prvý kontakt dotazov je samozrejme samotný dodávateľ, keď teda odberateľ má nejakú, nejaký otáznik a teda pokiaľ by nedostal uspokojú odpoveď, sme tu my. Naši diváci ani poslucháči nemusia byť úplní odborníci v energetike, avšak čo ich primárne zaujíma je to, či sa dajú určitým spôsobom upravovať, modifikovať tie zálohové platby, ktoré obdržali napríklad v januári. Mňa nevynímajúc, ja som mala veľký preplatok napríklad v rámci plynu, aj napriek tomu mám tú mesačnú zálohovanú platbu o 10 eur vyššiu než v rámci minulého roka. Bežne by som si povedala, ako človek, ktorý je nezainteresovaný, veď budem mať nižšiu, tá spotreba bola maličká, väčšinou som v práci, ale... Opak je pravdou. Čiže čo v tomto prípade? Môžeme ja zavolať svojmu dodávateľovi ako občana povedať, poďme sa dohodnúť, dajte mi nižšie zálohové platby, alebo je to sveté? Ten základný princíp je, že výška zálohových platieb je predmetom dohody. Dohody medzi dodávateľom a odberateľom. Čiže akákoľvek domácnosť, firma a tak ďalej, môže kontaktovať svojich, svojich, svojho dodávateľa a povedať, milý dodávateľ, to, čo si mi predpísal, ja s tým nesúhlasím a chcel by som, chcel, alebo chcela by som platiť nižšie zálohové platby, alebo aj v inom, v inom nejakom časovom režime. Bežne teda človek platí zálohové platby, alebo aj firmy raz za mesiac, ale sú prípady, kde si môžu dohodnúť aj teda individuálne splatnosti podľa toho ako človek, teda dáme tomu, alebo tá firma potrebuje manažovať svoju hotovosť, či už raz za pol roka, raz za kvartál a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je taký základný princíp. prirodzene ten ten minulý rok a hlavne teda to preklopenie, keď tak môžem povedať na, na tento rok, čiže z 2022 na 2023 bol pomerne dramatický a pomerne komplikovaný. Tá, tá komplikácia bola v tom, že Ceny, Aj regulované ceny, ktoré stanovuje URSO, reflektujú tzv. oprávnené náklady a primeraný zisk daných dodávateľov, alebo teda regulovaných firiem, ktoré poskytujú príslušnú službu. A hlavne v prípade dodávky elektríne a plynu, kde samotní dodávateľia nakupujú ten plyn, aj tú elektrínu na trhu v určitom období, v určitom, v určitom režime. Tak v priebehu roku 22 tie trhové ceny elektriny a plynu išli že niekoľko násobne vyššie v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi. V priemere to išlo okolo 8 až 10 násobne vyššie oproti roku 21. Čiže tým pádom aj tie náklady na nákup elektriny a plynu, ktoré mali dodávateľia, boli veľmi vysoké a tým pádom aj do regulovaných cien, ktoré stanovujú úrad, sa tieto náklady postupne premietli. Ten rozdiel oproti minulým rokom bol to, že vláda svojimi nariadeniami a svojimi rozhodnutiami na základe zákonne stanovených kompetencií, ktoré má, povedala domácnosti budú mať cenu elektriny a plynu zastropovanú na určitých výškach. Rovnako aj určité skupiny tých zraniteľných odberateľov, čo boli primárne tie bytové kotolne, soci zariadenia sociálnych služieb a podobne, tiež vláda povedala svojim nariadením, a tie ceny nebudú stanovené na maximálnej úrovni, ako stanovuje úrad, teda na nejakých nákladoch na nákup elektriny plynu, ale vzhľadom na tie enormné dopady, ktoré teda tam vidíme, tak vláda rozhodla, že tiež zastrupuje aj pre týchto odberateľov ceny na teda primeraných úrovniach, ktoré teda boli, boli zvažované na, na úrovni vlády. Čiže v elektrike, to myslím bolo celkovo, ten dopad bol okolo 2% pre domácnosti pre niekoho možno trošku viacej, nie, trošku menej, podľa toho, ako bola spotreba a ktoré tarify, ale v priemere domácnosti medzi 2 až 2,5 tie ceny elektriny išli hore medziročne. v plyne na základe práve týchto nariadení vlády to bolo okolo 16 percent. hej? Tým, že plyn išiel tiež rovnako ako elektrianka, že niekoľko násobne hore, tak toto bolo, že veľmi veľmi významné a z, takisto aj z môjho pohľadu veľmi dôležité opatrenie, ktoré je a podobných opatrení sa dialo v mnohých ďalších krajinách Európskej únie, kde vláda zasiahla do cien tak teda v elektrine to bolo 16 Čiže ak ste dostali faktúru vyučtovaciu, ktorá nezohľadňovala toto, keďže tie nariadenia vyšli až teda v decembri, je možné, že ešte dodávateľ nestihol zareagovať práve na tieto nariadenia vlády, ale oni sa aplikujú priamo na dodávateľov, takže určite prídu korigované faktúry alebo korigované aj zálohové platby, ktoré budú reflektovať tieto, tieto parametre stanovené vládou. Aké faktory ovplyvňovali, že celá tá situácia sa vyvierbla a vykryštalizovala až naozaj koncom roka 2022. Myslím, že celé sa to uzavrelo na Silvestra. To by som nepovedal, že až na Silvestra, ale teda by som z toho, čo my sme, vzhľadom na, na veci, na ktorých sme my pracovali a, a teda aj na základe opatrení, ktoré boli prijaté, by som povedal, že december bol taký kľúčový a, a tie všetky kľúčové rozhodnutia, ktoré mali... A právne záväzný charakter, či už pre dodávateľov, alebo celý ten reťazec energetiky, tak boli prijímané v priebehu decembra. A prečo až tedy? Je to pomerne, pomerne... Dobrá, je to veľmi dobrá otázka a veľmi pomerne komplikovaná. Celá kríza je pomerne veľmi komplikovaná a každé to médium elektrina plyn má svoju vlastnú, svoj vlastný nejaký vývoj, ktorý predchádzal tomu, teda, že v decembri boli prijaté tie dané rozhodnutia, ktoré nakoniec rozhodli o tom, že, že aké ceny budú platiť domácnosti, prípadne ďalší odberatelia. V elektrine ten zásadný a rozhodujúci faktor, ktorý tam vnímam ja osobne, aj teda ako predstaviteľ úradu, bolo to, že vláda svojimi rozhodnutiami a opatreniami v podstate získala elektrinu, to bola tá zlacená elektrína zo slovenských elektrární, a poskytla ju dodávateľom na to, aby ju dodali domácnostiam za ceny, ktoré sú rovnaké, ako boli v roku 2022. Čiže tým pádom, jednoducho povedané, vláda získala lacnú elektrínu pre domácnosti. Na základe, na, základe, určitých právnych aktov ju, ju e, sprístupnila alebo predala a za tú zlacenú cenu dodávateľom, ktorí ju následne premietli do cien pre domácnosti. A tým sa, že zásadne, ale zásadne zmiernil ten vplyv e, na domácnosti, ako keby teda e, sa mali predmietnúť e, tie trhové ceny alebo tie náklady na nákup elektrín, ktoré by e, boli v regulovaných cenách v opačnom prípade. Toto bolo že absolútne, absolútne rozhodujúce. Takisto vláda svojim, svojimi rozhodnutiami pre určité skupiny odberateľov, domácnosti a tie vybrané skupiny, ako sú tie zariadenia sociálnych služieb a bytové kotolne, povedala, takisto aj iné poplatky za distribúciu a tak ďalej budú stále na rovnakej úrovni ako v roku 2022. To bola elektrina a v prípade plynu nariadenie vlády povedalo cena plynu pre domácnosti a tieto ostatné skupiny nesme presiahnuť viac ako 15% na variabilnej zložke a bola tam predpísaná aj tiež maximálna úroveň fixných poplatkov. Čiže dokopy celkový, celkový sumár a vplyv na ceny domácnosti boli tých 16%. Toto všetko predchádzalo ten výsledok, ktorý teda áno, prišiel až v decembri, ale predchádzalo, že neskutočne veľa rokovaní, hľadaní, ak teda e, si spomenieme na tie témy, ktoré sa riešili či už na národnej úrovni v súvislosti s memorandom so slovenskými elektrárňami, takisto na celoeurópskej úrovni, kde boli v podstate v celé leto a jeseň debaty o zastropovaní cien plynu ktoré teda niektoré témy sa uzavreli aj na európskej úrovni, mnohé sa nepodarilo uzavrieť. Čiže tu bolo neskutočne veľa rokovaní, práce na rôznych úrovniach národnej, európskej, kým teda tie jednotlivé opatrenia sa vycizelovali a teda dostali do právoplatnej nejakej podoby. Spomínali ste fixné poplatky, tie plánujú zaviesť ponovom aj ambulancie, lebo lekári sú nešťastní, z celej situácie a hovoria o náhradách nákladov nekrytých rozpočtom. Tie náklady majú byť vo výške od 5 do 20 eur. A to pre samozrejme nás, ako ľudí, čo potrebujeme určité zdravotné ošetrenie, budú môcť si to dovoliť možno tie staré mamy, ktoré bývajú niekde na východe Slovenska, v strednom Slovensku, alebo jednoducho také, ktoré majú naozaj ten rozpočet v rámci mesiaca nízky? Ja viem, že toto je skôr otázka možno aj na ministerstvo hospodárstva, prípadne zdravotníctva, ale dá sa s tým niečo robiť? Dokážu aj samotné napríklad ambulancia, nielen tie, ale aj kostolí, materské škôlky robiť s tým určitým zálohovým systémom alebo tou platbou? Vnímam z tých aj medializovaných teda správa výstupov, ale aj zo strednutí, ktoré máme a ktoré sme aj mali. A ja osobne ešte minulý rok, keď tiež boli určité nárasty v cenách elektriny, plynu, ale aj tepla, A stretávali sme sa akurát so zástupcami ambulancií a so zväzmi a asociáciami, ktoré zastupujú práve ambulancie, kde práve upozorňovali, hovorili sme vo veľmi špecifickej, mnohí z nás sme vo veľmi špecifickej situácii, pretože sme v prenajímaných a v prenajatých priestoroch. Málo ktorý všeobecný lekár alebo ambulantný lekár má priamo zmluvu na dodávku na elektrínu, plyn alebo teplo a tým pádom môže byť považovaný za zraniteľného odberateľa vzhľadom na to, teda, že by splňal ten príslušný limit na objem spotreby. Mnohí z nich sú v, v prenátých priestoroch, v nejakých budovách, v nejakých centrách a tak ďalej a tak ďalej, kde práve ten majiteľ alebo správca toho daného centra nakupuje elektrínu v podstate na neregulovanom trhu, rovnako aj, aj, aj ten plyn a tým pádom premieta tie náklady cez nájomné práve na ambulancie. Hej, čiže v tomto prípade je naozaj absolútne kľúčové, aby aby sa zanalizovalo, že kde je tá v ktorom tom reťazci dodávateľskom môže štát zasiahnuť a povedať, áno, dodávateľ elektriny, pokiaľ bude mať zastropovanú cenu a elektriny a bude ju poskytovať pre určité skupiny koncových odberateľov, tak či to, či to, alebo, či to zasiahne priamo tie ambulancie, alebo nie. Pretože ak je to tam, je tomu, tie ambulancie sú v nejakom väčšom kancelárskom komplexe, tak tam môže byť rôzny, rôzny účel a rôzne využitie týchto kancelárií nielen na ambulancie. Takže... Toto sú témy, ktoré nie sú veľmi jednoduché na vyriešenie určite, ale vnímam, že naozaj je to, je to absolútne veľmi kľúčová téma, aby teda sa našla tá správna forma pomoci, či už teda priamo priamo pre samotné ambulancie formou už akokoľvek primeranú. Netrúfam si ani povedať, aká forma by bola primeraná v zdravotníckom sektore, ale teda, aby bola čo najadresnejšia a najúčinnejšia pre nich. No. Vnímam to rovnako, pardon, vnímam to rovnako citlivo, ako tiež ako občan, ktorý prirodzene tiež využíva služby zdravotníctva, ako aj teda nejaké moje bližšie aj širšie okolie. Za akých špecifických podmienok teda štát naozaj môže zasiahnuť do regulácie? A mohli byť tie ceny vôbec nižšie? ten systém, ktorý sa postupne vytváral v priebehu minulého roku a teda na konci aj sa teda legislatívne dotvoril a teda bol aj realizovaný formou jednak našich rozhodnutí a jednak nariadení vlády, tak v podstate práve v tejto energetickej kríze sa vytvoril aj na celoeurópskej úrovni v podstate regulátor, ako URSO, stanovuje ceny na základe oprávnených nákladov a primareného zisku, ktoré teda reflektujú tie dané náklady dodávateľa, ktoré, ktoré má na poskytovanie tej služby pre, pre odberateľov. Tým, že tie trhové ceny elektriny plynu sú veľmi, veľmi vysoké, tak štáty vytvorili si legislatívne nástroje, aby mohli zasiahnuť priamo do energetických cien. Či už sú to regulované alebo neregulované ceny. Takže vidíme, že štáty svojimi či už nariadeniami alebo nejakými inými legislatívnymi aktami, ako napríklad príkazmi alebo teda rozhodnutiami o všeobecnom hospodárskom záujme hovoria, milý dodávateľ, ty budeš dodávať týmto skupinám odberateľov, napríklad domácnosti, zdravotníctvo, školstvo alebo teda malí a strední odberatelia, podnikatelia, za ceny, ktoré ti predpíšeme a ten rozdiel medzi tvojimi nákladmi a tým, čo ti predpíšeme, sa bude kompenzovať. Prípadne iné štáty prijali komplementárne opatrenia, kde teda prevzali na seba financovanie nejakých nákladov, ktoré teda súvisia s nejakým reťazcom. Napríklad, v Čechách a myslím, že aj v Nemecku štát povedal, náklady na podporu obnoviteľných zdrojov, čiže naša obdoba tarify za prevádzku systému, prevezme celé financovanie štát na seba alebo štátny rozpočet a tým pádom ten, tá časť poplatku bude nulová a pomôže sa tým všetkým odberateľom, ktorí ho platia. Podľa vás, ktorý štát v rámci Európy tú situáciu zvládol najlepšie? Dá sa to už teraz vyhodnotiť? My sme veľmi, veľmi dôsledne monitorujeme práve, a teda sme aj zapojení v rámci spolupráce regulačných, energetických regulačných orgánov na Európskej únie na tejto debate. Nemyslím si z toho, čo vidím ja osobne, aj teda naši kolegovia, že je tu, je tu teda, žiedno riešenie, ktoré je jediné správne. Jednak každý, každá tá krajina má svoj, svoje špecifika, či už z pohľadu teda toho energetického mixu a potrieb, ktorým odberateľom teda sa rozhodne pomáhať a prirodzene, prirodzene aj tie možnosti štátneho rozpočtu, koľko teda ten štát si dokáže dovoliť financovať kompenzácia a podobne. Ale teda, keď to môžem zarancovať a tak zastrešiť z toho, čo vidíme, tak je to naozaj, že Regulátor si robí svoju robotu, štandardnú, samozrejme je rovnako povinný a to je aj naša starosť a naša povinnosť, aby vo svojich regulačných rozhodnutiach zvážil a, zvážil a využil všetky možnosti na to, aby tie ceny boli optimálne hej, a čo najviac vhodné. Ale zároveň vzhľadom práve na tú enormnosť nárastov cien energii celkovo pre, pre hospodárstvo danej krajiny tak štát využíva rôzne nástroje, primárne intervenciu do cien a kompenzáciu rôznych poplatkov a rôznych nákladov v tom energetickom reťazce, reťazci na to, aby zmiernil ten náraz či už pre všetkých odberateľov, ako napríklad formou teda odpustenia nejakých, nejakých poplatkov, ktoré platia všetci odberatelia, alebo nejakými cieľenými kompenzáciami pre domácnostiami, prípadne pre firmy. To je taký všeobecný rámec, ktorý sa vytvoril v priebehu minulého roku. Existuje už v týchto chvíľach nejaký pomyselný deadline, teda uzávierka na tie zálohové platby, ako by to teda malo vyzerať v tomto roku? Vnímam, že práve v oblasti teda dodávky elektriny a plynu je aj z tých informácií, ktoré myslím boli aj medializované, viacerí z nich, alebo mnohí z nich ani nevystavovali zálohové platby, skôr počkali na to, aby teda dané nariadenie vlády bolo implementované, vyšlo a tým pádom teraz pripravujú práve tie dané zálohové platby. Tí dodávateľia, ktorí už vydali, tak ich budú opravovať a treba si počkať nejaký ten čas prirodzenie, nie je to téma na, na pár hodín, na pár dní. To je v oblasti dodávky elektriny a plynu. A tu by som rád zdôraznil, že tiež v oblasti elektriny a plynu, že tými zásahmi a nariadeniami vlády sa veľmi efektívne z môjho pohľadu pomohlo tým cieľovým skupinám domácnostiam a vybraným zraniteľným odberateľom, ktorých je okolo 2,4 milióna v elektrine a v plyne je to okolo 1,5 milióna. Kde z informácií, čo máme, veľká časť týchto odberateľov buď teda nedostali tieto problematické zálové platby, či dostanú čo skoro, alebo už aj dostávajú tie, tie korektné, alebo teda im budú tie platby korigované. A to, čo vnímam je veľmi zatiaľ problematické, a kde vyskakujú mnohé mnohé podnety a dotazy aj na nás ako na úrad, je práve v teple, v dodávke tepla cez systémy CZT alebo teda cez diálkové vykurovanie kde nariadenie vlády, uh, ktoré stanovilo určité cenové stropy, bolo prijaté vyslovne, že v závere roka, to nekritizujem, je to fakt, to naozaj, že nebola jednoduchá téma na vyriešenie. Ale medzi tým, tým, že ten nejaký bežný uh, biznis cyklus už, už sa rozbehol a mnohí správcovia a mnohí dodávateľa vystavili zálohové platby a hlavne teda v bytových domoch, kde teda bývajú ľudia, ktorí sú napojené na diaľkové vykurovanie, dostali tie zálohové predpisy, pretože k tomu teplu v rámci, toho byt v rámci tej bytovky domácnosť nedostane len, že samotnú faktúru na teplo alebo zálohovú faktúru, ale sú tam aj iné položky, ako napríklad na vodu, spoločné priestory, výťah, fond údržby a oprav a tak ďalej a tak ďalej. A ten správca prirodzene, keď teda nevedel, čo má urobiť, tak postupoval štandardne podľa, podľa najlepšieho vedomia a svedomia, myslím, že... Uh, obrovská masa týchto správcov urobila naozaj že veľmi svedomitú prácu v tomto veľmi ťažkom období a teda vydali tie faktúry na základe alebo tie zálohové platby na základe toho, ako najlepšie vedeli. Teraz prišla samozrejme tá, tá intervencia do cieň, kde teda ceny tepla pre domácnosti, ktoré bývajú práve v tých bytových domoch sú zastropované, čiže Nebude sa pre ne účtovať tá štandardná cena, maximálna regulovaná cena, ktorú stanovuje úrad. A tie ceny, bohužiaľ, išli naozaj hore, vzhľadom na to, že výroba tepla, kde na Slovensku sa viac ako polovička tepla vyrába z plynu a teplárenské spoločnosti nakupujú ten plyn na trhu. Oni nemajú k dispozícii nejaký lacný plyn, niekde odniekal, hej. Takže tie náklady na ten plyn potrebný na výrobu tepla naozaj išli hore. Takže domácnosti budú platiť maximálne ten nárast 20 eur na jednotkovú cenu včítanie DPH. A práve v týchto dňoch a týždňoch sa upravujú a opravujú tie zálohové predpisy a správcovia robia, aspoň tí, ktorí už vydali v pôvodných výškach, tak robia tieto úpravy. Sme v kontakte s mnohými z nich a naozaj, že a by som rád využil tento priestor, že, že veľký obdiv a rešpekt voči ich práci, naozaj je to pre nich veľ, veľmi náročné a oni sú práve tí, ktorí čelia tým, otázkam, aj prípadne tým e, frustrovaným reakciám odberateľov a úplne pochopiteľne, že čo ste nám to poslali, prečo ste nám dali také za, takéto zálohové platby, keď teda sme počuli, že tie ceny by nemali takto ísť. Takže je to naozaj nezávidenia hodná práca, ale teda z tých informácií, ktoré máme, tak v priebehu najbližších dní a týždňov tieto veci by sa mali ustáliť práve na tých cenách, ktoré boli stanovené nariadeniami vlády. Faktom je, že trh nám ponúka viac dodávateľov, či už plynu, energii a tak ďalej. Ale čo v prípade, keď vidím, že napríklad iný dodávateľ, než ten môj, mi ponúka lepšie služby? V tomto prípade logicky lacnejšie. Mám možnosť sa prehlásiť, lebo mali sme opäť prípad určitého nášho občana, ktorý povedal, že ja by som sa aj rád, ale vo všeobecných obchodných podmienkach sa hovorí, že až o rok mám ten nárok lebo inak by som platil určitú pokutu. Čiže je to len také ľahké prehlásiť sa k inému odberateľovi alebo dodávateľovi? Nové nastavenie legislatívy do určitej miery obmedzuje práve možnosť odberateľa prihlásiť sa z regulovanej dodávky, kde je teda nejaká cena predpísaná, ktorá teda bude stanovená našim úradom alebo teda v rámci mimoriadných opatrení vlády práve tým nariadením vlády na teda nejaké dočasnej báze. Tak Mnohí, mnohí odberateľe aj nás sa dotazujú, no mne sa tá cena nepáči, pretože áno, v súčasnosti tie trhové ceny sú veľmi nízke. Vďaka Bohu konečne a verím, že teda vydržia takto nízko čo najdlhšie. A teda neregulovaná cena je v podstate pre nich výhodnejšia. Podľa platných predpisov alebo platnej legislatívy ten odberateľ môže prejsť z regulovanej do neregulovanej dodávky na základe toho, že musí to vopred nahlásiť myslím, že ten termín je marcový termín, že do marca sa musím prihlásiť na neregulovanú dodávku, ale tá mi začne platiť až 1.1. .1. toho ďalšieho roku. Vnímame, že toto je téma, ktorú by bolo vhodné otvoriť. Aj máme teda komunikáciu a debatu s kolegami z ministerstva hospodárstva, ktoré, teda, ktoré má gestiu nad príslušnými zákonmi. Že by bolo vhodné tieto, tieto zákonné nastavenia prispôsobiť, aby teda bola väčšia flexibilita práve pre odberateľov. A hlavne vnímam, že pre, pre tieto malé podniky. Pre tých podnikateľov, ktorí teda naozaj majú nejakú formu ochrany, ale ona je dočasná, keď vyprší, tak budú naozaj vystavení tým vysokým cenám, aby mohli v podstate kedykoľvek prejsť z regulovaných do neregulovaných cien. Samozrejme, to súvisí alebo treba si ale uvedomiť aj tie rizika, alebo dneska je tá trhová cena nízka, môže sa stať, že o pár týždňov, o mesiac, dajme tomu príde naozaj, že je veľmi studený a chladný február, a tie trhy sú naozaj veľmi citlivé, tie, tie, ceny sú naozaj veľmi citlivé na to, aké sú nejaké projekcie, či bude do plynu, nebude do splynu, či bude do elektrín, nebude do elektrín. To sú také celoeurópske európske témy, ktoré sa riešia. A v prípade teda, keď sú otázniky a rizika o tom, či bude do plynu na vykurovanie a na výrobu elektrín, tak tie ceny zase idú dramaticky, ale dramaticky hore. Takže súvisí to nielen s nejakými výhodami, ktoré dneska sa zdajú, že tá cena by bola skvelá, keby som ju mal, ale o pár týždňov pár mesiacov, môže byť tá cena úplne niekde inde. A práve ten rok 2022 sme videli, že tie ceny sa na hodinových a denných bázach menili o viac, ako bola, že absolútna výška tej ceny, dáme tomu, v roku 2021. Aj napriek tomu, aké máte reálne predikcie, čo bude v marci a ďalej v tých ďalších mesiacoch? Keď sa pozeráme, v prvom rade by som rád povedal, že tá úrad nemá žiadnu kryštálovú guľu. Aspoň zatiaľ som ani ja osobne, ani my ako na úrade sme neobjavili, že by niekto iný ju mal. Alebo minimálne sa nepochválila, ak teda má. Takže čokoľvek poviem, sú to nejaké odhady a vnímania súčasnej situácie, ale opäť zdôrazním, že ten trhový vývoj je veľmi nepredvidateľný a veľmi nestabilný pretože to, čo dneska vidíme na trhoch o pár dní, ako som povedal, vôbec nemusí platiť. Takže zatiaľ tie trhy vyzerá, že počítajú s tým, že už teda nejako doklepeme tú, tú vykurovaciu sezónu pri pomerne nie zásadne nízkych teplotách, čiže v podstate nebudú, nebude to nejaké zásadné riziko toho, že, že Európa nebude mať dostatok plynu na vykurovanie, alebo počas tejto vykurovacej sezóny. Takže je to pomerne uh, kľudné, je pomerne veľa ale otázok, čo bude ďalej, najmä z pohľadu teda dostatočných kapacít uh, na výrobu elektriny, uh, kde teda uh, Nemecko dočasne teda odložilo... Um, uzavretie prevádzky niektorých jadrových blokov, ktoré teda chceli e, chceli teda uzavrieť na, na prelome rokov, ale povedali pár mesiacov to ešte potiahneme. Je tu pomerne intenzívna debata o budúcnosti a teda o prevádzke uholných blokov hlavne v Nemecku a tým, že Nemecko má naozaj veľkú váhu v rámci Európy, tak prirodzene tieto rozhodnutia, tieto témy majú veľký vplyv na, na, na ceny, energie a predikcie. A prirodzene bude veľa závisieť, ako, ako, bude sa vyvíjať ekonomika v Európe. Sú tu debaty o tom, či bude, alebo špekulácie, obavy, či bude, alebo nebude ekonomická recesia v rámci Európy. Aký vplyv bude mať pandémia v Číne, ktoré teda aspoň podľa informácií vnímame, že tam teda prebieha vo veľmi, intenzívnom, vo veľmi intenzívnej miere pokiaľ by sa Čína naštartovala opäť v tých otáčkach, ktoré teda mala pred pandémiou, tak prirodzene Čína so svojou veľkou ekonomikou v podstate, keď tak obrazne poviem, že nasáva tie energie z celého sveta k sebe a tým pádom tento zvýšený dopyt, môžem, dopyt po energiách môže mať teda naozaj že vplyv na zvýšené ceny za energie. Čiže je tu veľa, veľa premených, veľmi ťažko ťažko sa predvídať. Čo by som rád v tejto chvíli povedal, že je naozaj kľúčové, aby sme si povedali, a myslím, že je veľa debát a verím, že viacero veci sa podarí dotiahnuť, ako v podstate zastabilizovať energetiku a hlavne dopad na, na, v podstate na domácnosti a celý, celú ekonomiku. Vnímam tam z toho nejakého strednodobého rámca, urobiť maximálne preto, aby sme boli viacej sebestační, hlavne vo výrobe energií z obnoviteľných zdrojov. Či to sú tie obrazne povedané, alebo teda tie príklady solárne panely v maximálnej miere uvoľniť a umožniť proste, či už domácnostiam, firmám inštalovať vlastné zdroje energie opäť na, na báze obnoviteľných zdrojov, elektriny, Kombinovaná výroba elektriny a tepla, ktorá teda nie je založená na dovozových palivách primárne plynu, ale na, na zdrojoch energie, ktoré máme tu. Je tu pomerne veľký nevyužitý potenciál geotermálnej energie, o ktorom sa teda rozpráva už niekoľko dekád, ale zatiaľ je to také... V plienkach? V plienkach. Chcel som využiť skôr inú paralelu, že také zatiaľ zakliaté kráľovstvo, ktoré teda asi čaká na nejaké prebudenie hej, a verím teda, že sa to podarí odkliať, pretože vidíme, že v iných krajinách s podobným potenciálom táto energia naozaj hrá dôležitú úlohu a je to niečo, čo je obrazne povedané naozaj pod našimi nohami. A nie je to jednoduchý biznis, nie je to jednoduché rozvinúť, ale teda z toho opäť strednodobého hľadiska by nám to pomohlo udržať tú bezpečnosť dodávok, aj teda sebestačnosť a efektívnosť energetiky v rámci Slovenska. V prípade, že by naši poslucháči, prípadne diváci mali ešte aj ďalšie otázky na vás ako na úrad pre reguláciu sieťových odvetví, máte napríklad nejakú infolinku, na ktorú sa môžu obrátiť? Určite áno, my máme aj na našej web stránke kontakty, kde sa môžu obrátiť či už s akýmikoľvek dotazmi. Máme aj samostatnú linku, aj samostatnú časť našej web stránky, ktorú venujeme na poskytovanie rád, odporúčaní pre odberateľov. Naozaj sme veľmi aktívni a snažíme sa posilniť tú ochranu spotrebiteľov. Máme veľmi dobrú spoluprácu a naozaj ďakujem za ňu s rôznymi združeniami a asociáciami na ochranu spotrebiteľov. Tiež sme zriadili minulý rok takú časť našej poradne pod názvom Ombudsman radí, kde sú teda, snažíme sa tam dať také maximálne praktické rady a odporúčania pre odberateľov. Takže áno, naozaj, prosím, pozrite sa, snažíme sa to maximálne rozvíjať tak, aby to bolo čo najpraktickejšie. Oceníme spätnú väzbu samozrejme a prirodzene akékoľvek dotazy a podnety. Povedal Andrej Juris, predseda úradu pre reguláciu sieťových odvetví. Ďakujem ďakujeme vám za rozhovor a za prijatie do štúdia. Ďakujem pekne za pozvanie. No a o problematike zálohovaných, respektíve nezálohových platieb a samozrejme aj regulovaných a neregulovaných celých subjektov sme sa rozprávali v štúdiu a podcaste 24. Vám prajeme nízke platby za energie a samozrejme televízia JOJ sa bude tejto problematike venovať aj naďalej. Pekný deň.